V nedeľu diváci na plochodrážnom štadióne v Žarnovici videli až dvoje preteky naraz. Klasické preteky dvojíc Pohár priateľstva a 5. kolo majstrovstiev Českej republiky 125, kde ide o preteky mládeže do 16 rokov. No, je to v podstate viackolová súťaž, kde sa zrátavajú body, zapisujú do tabulky a potom na záver sezóny je vyhlásené konečné poradie. Trošku nás mrzí, že vlastne do toho konečného poradia nemôžeme byť zahrnutí, lebo je to len pre držiteľov českej licencie a takisto je to pre držiteľov klasických motoriek, čiže tí, čo jazdia na elektromotocykloch, tak tí tiež nie sú v tom konečnom poradí. Ale v poradiach tých jednotlivých pretekov sú. Každopádne to bola ale dobrá škola pre našich mladých, navyše doma na domácej dráhe. Išlo už o tretie preteky 125 v Žarnovici tento rok. Keďže Anička Hajková stále pre zranenie nemohla nastúpiť, slovenské farby hájil jej brat Jaroslav Hajko a Marek Ziman. Jarovi sa v nedeľu výborne darilo a z 8 mladých pretekárov skončil na 3. mieste. Tak dráha bola nádherne uvalcovaná, no motorku sme mali ešte lepšie nastavenú, ja sa vôbec nestiažujem. Tak ja som tiež takto očakával finále 3. miesto. A nakoniec to tak dopadlo. Náš Marek Ziman skončil na 4. mieste. Na 2. sa umiestnil pretekár zo Slaného Jakub Hejkal a víťazom 125-iek v nedeľu sa stal Karel Prúša, tiež zo Slaného. To první víťazství dobrý, snad budou takový další. Nasledovali klasické preteky 500-iek o Pohár priateľstva. Tu sme mali až 2 týmy. V prvom závodila dvojica Sebastian Kessler a Jakub Valkovič a v druhom Filip Kasan a Bruno Belan. Nemenili sme dvojicu, ostával Jakub Valkovič a Sebastian Kessler, ktorý je síce z Rakúska, ale už dlhodobo jazdí za nás, či extraligu, či predtým prvú ligu. Začínal na našej dráhe, aj tréningy dá sa práve od malička, takže je tu taký naturalizovaný. No a čo sa týka druhej dvojice, tam sme mali nášho Filipa Kasana, 15-ročného, ktorý prakticky išiel, myslím, že 9. preteky v svojej kariére alebo aj tejto sezóny. Zbiera skúsenosti, išiel spoločne s Brunom Belanom, ktorý je zo Slaného, ale znova je to vlastne chalán, je to ešte stále junior, ktorý vlastne za nás jazdil aj v minulej sezóne prvú ligu a je teda, no to je všetko, hovorím, založené na tých kamarátstvoch a podobne. Hneď prvej jazde išli Sebastian a Jakub spolu s týmom z Pardubíc a výborne odštartovali a celý čas viedli. No v poslednom kole sa tesne pred cieľom Jakubovi pokazila motorka a vyzeralo to dramaticky, že príde o druhú priečku. No v poslednej zákrute mi roztrhlo primárnu reťaz. A pozeral som, kde mám súpera, videl som, že je ďaleko, tak som to ešte skúsil dobehnúť a vyšlo to. Výborne jazdil Sebastian, ktorý do týmu doniesol 15 bodov a Jakub 10, spolu 25, čo ale stačilo len na 2. miesto. V podstate som spokojný, jazdilo sa nám obom dobre. Ja som mal nejaké problémy s nastavením, dráha bola dobrá, no tento rok to nestačilo na víťazstvo. Náš druhý tím, Kasan Belan, nazbieral 17 bodov, čo stačilo len na 4. miesto. No a najlepšie sa v nedeľu zadarilo tímu z Polska, ktorí nazbierali o 3 body viac ako naši chlapci, teda získali 28 bodov a postavili sa na najvyšší stupienok. Dopadlo to super, išli sme s Kubom, dobre sa nám obom darilo, ja som veľmi spokojný. Boli to fantastické preteky, super jazdy, Kubo bol skvelý, motorky dobre fungovali, dráha bola skvelá a vraciame sa domov šťastný. V podstate my najbližšie budeme mať preteky až 13. októbra, to bude posledné finálové kolo Českej extraligy, medzi tým ešte ideme do Slaného. No a ešte okrem toho, dá sa povedať, tak trochu pomáhame pri organizácii aj Zlatej prílby Slovenského národného povstania, ktorá sa odjazdí 25. augusta, ide o 60. ročník, že také významnejšie jubileum, organizuje to ale Automotoklub Plochadráž Žarnovica.